Unavené sme? Ne. Hej, ne, ne, pani učiteľka! Ne, pani učiteľka! Čo, Filipko, vládzeš ešte? Mhm. Kaladi, poďme! Pani učiteľka! Ne! Papa! Dovidenia! Jej! Čo, babi, jak sa tu máme? Povedzte nám. Dobre! Juri? Juri, čo? A keď pôjdeme na kvátek, Juri! Natočíme strašne mŕtvú lyžku. Strašne mŕtvú lyžku? Jaká strašne mŕtvá lyžka? No poďme, ideme na to, poďme.